nastupí a páni proti sebe, jeden na jednoho a dokážu svoje majstrovstvo v používaní rôznych zbraní. Teraz tento turnaj, keďže je pod záštitou manželky našeho veľkého pána Stibora zo Stiboríc, manželka má prianie. Vážený obecný ľud, vážení páni šlachtici, dovolte, aby som vám predstavil dnešného maršalka turnaja, pána Hektora z Dobrinku. Kráľovský pohárnik, muž ovenčený veľkou slávou. Pani prejavila ešte ďalšie prianie. Prosím pána stráže, aby predstúpil, pretože stane hlavným rozhodcom turnaja. Prosím urodzených pánov, aby sa nastúpili do kolbiska aj so svojimi štítmi. Začneme, urodzené páni, dámy a pánové, prejavili ešte žiadosť. Pán Petra Zbielková, dostal sa nevidíme cez vás. Pánov, má tri útoky, musí začať útočiť, následne.
vám, sme ma tiež pri útoky. Vrátajú sa seky, aj vody. Súboj trvá do prvého viditeľného seku alebo bodu. Poprosíme, sú na stene, aby sa ustúpila ďalej. Aspoň meter. Páni, pripravení? V prípade? Brat môj, pilbu dole. Začať, páni.
Thank you.
připravený, můžeme začát. Stretneme v ďalšej disciplíne do turnaja a tým bude dobíjanie mostu.